Vítajte, my sme si novo začínajúci youtuberi. Poď. 1, 2, 3. Vítajte, čaute pri našom... Ešte raz ľudia. Prvé ide čaute. Takže 3, 4, 5. Čaute, vítajte pri ďalšom napínavom videu s Easym a s Kizym. Chudák má popletený jazyk. My sme tí novo začínajúci youtuberi, čo točili Minecraft, jednotku aj druhú časť, ako to craftiť základy. Budeme točiť aj Call of Duty Modern Warfare a taktiež Battlefield 2. Pozdravujeme Zajvíka! Zajvík a Luciu Machovcovú. No. OK, teraz jedna youtuberka. A Fabi. Veľmi známa, ak ju nepoznáte, tak choďte, viete kam. Tak volá sa Kiki a zaplatila nám za to, aby sme jej urobili reklamu. Môžeš ísť? Čaute! OK, tak to by mohlo byť všetko, nie? A tento Easy vie, ako sa s vami lúči. Čaute! Chcete si robiť úlohy?